Koncem dubna se na brněnském výstavišti konaly prestižní mezinárodní stavební veletrhy Brno 2018 společně s veletrhem Urbis a veletrhem nábytku a interiérového designu Mobitex. Této unikátní přehlídky světových trendů a inovací se zúčastnilo přes 420 vystavovatelů a jejich novinky schlédlo 30 000 návštěvníků. Zajímavou expozici s řadou novinek a skvělých řešení v oblasti úpravy vody zde představila slovenská společnost Aquatrend. Společnost Aquatrend je již více než 15 roků stabilním a spolehlivým partnerem v oblasti úpravy vody pro domácnosti a průmysl. Společnost Aquatrend sídlí v Žilině, kde má i velký centrální sklad. Aquatrend zaměstnává více než 25 odborníků, kteří vám mohou nabídnout kdykoliv své služby a řešit vaše požadavky do 48 hodin. Firma Aquatrend vznikla v roku 2002. Zaoberá sa úpravou vody. Len čiste úpravou vody, filtrami na vodu, akýmikoľvek filtrami na vodu. Upravujeme vodu cez mechanické filtre, cez uhlíkové filtre, cez zmekčenia vody, odželeznenia vody, odstranenie dusičnanov z vody, zachlorovaním vody, dechlorovaním vody, reverzné osmózy, domáce, priemyselné, vlastne všetko, čo sa týka len úpravy vody. Úpravy vody pre domácnosť, veľké rodinné domy, hotely, priemysel. Za dobu od 2002 roku máme najviac na Slovensku, v Česku, môžeme povedať aj v Rakúsku, Maďarsku, Polsku dokonca, okolo 25 000 klientov. Ja by som povedal, že úpravu vody potrebuje úplne každý. Tí, čo majú mestskú vodu, tak najčastejšie berú od nás úpravu na mechanické nečistoty, hoci je to mestská voda, ale koľkokrát sa stane, že si napustí vaňu vody a je hnedá. Za tým si ju dávajú zmekčovač, nakoľko dneska už aj tie lacné s prepačením sprchovacie kuty majú rôzne trysky a podobné. A oni sa časom zanašajú, tak aj mestskú vodu zmekčujeme a potom veľmi veľa ľudí, ktorí sú náchylní na rôzne psoriazy a rôzne alergici, sú alergici na chlor, takže si dávajú vodu dechlorovať. Takže voda sa dechloruje, odstraňuje sa z vody chlor. To je také najčastejšie, čo sa používa. A ešte by som spomenul aj reverzná osmoza, ktorá sa zabuduje do linky. Teraz najnovší trend je, že do domácnosti si berú aj ionizátory vody, ale to je už troška také načrtnutie do zdravovedy. Záleží, aký si klient prečíta knihu. Dcéra Aquatrendu vlastne je čistá voda, máme čistú vodu SK, čistá voda CZ. Tuto len začíname, ale pomerne slušne, každým dňom sú noví a noví zákazníci. Budúci mesiac otvárame pobočku v Prahe, zaoberáme sa myšlienkou do budúcna otvoriť pobočku aj v Brne, a tešíme sa na nových zákazníkov, chceme sa priblížiť zákazníkovi a vlastne tento istý model, ktorý máme na Slovensku, tak chceme preklopiť aj na český trh. Gratulujeme společnosti Aquatrend ke skvělé prezentaci na veletrhu a přejeme řadu dalších obchodních úspěchů.